Tomáš Výmenca. Čo? Chcem si vystrieť nohy v uličke. Už vystupuješ? Ale... Posun sa. Ja. Daj si to dolu. Prosím? Dolu si to daj. Micko, teraz nepoď, počúvam. Nepoď, rozprávajme sa, poď. Teraz počúvam. Nie, nekopla som vás náhodou. Nie, nie, to je v poriadku. Aj vám tak puchnú nohy. No. Teraz mám na to takú dobrú mastičku. Poradil mi ju môj doktor. A. Bola som teraz v nemocnici. Aha. Nohy som mala až fialovo-modré. A potom ako celé sa mi akože tak napuchli, podliali vodou a neverili by ste tomu. Nakoniec sa mi tam spravila taká mokovajúca chrasta. Nepožičiaš mi tie slúchatka? Nie. Začalo sa to takou malou výražkou, ktorá zahnisala a ne sa zahojiť. A potom to začalo puchnúť, až nakoniec sa z toho spravila diera v nohe. Nechcel si sedieť v uličke? A? Sedieť v uličke, či si nechcel? Nie, ďakujem. Videli ste už takéto niečo? Ja! Včera mi to odfotila. Takáto diera v nohe. A nepomáha na to nič. Počúvate, nič. Ani na plaste, ani koloidné srebro, no nič. Takéto trápenie má človek. Strašné voločo. Ja neviem, čo budem robiť. Ale neviem. Ježiš. Ale tá mastička trochu pomáhala. Ale na tú dieru nie. Ježiš.